Indícia je, vyskúšam si ich. Vy tých ľudí teda nejako skúšate. Aj. Skúša robiť testy. Koľko je 4x4? 21. Super. Bereme, si vám povedali, oveľa viac, ako sme od vás očakávali. Ďakujeme. Je to tajný host, ktorý sa hýbe v showbizových vodách? Nie je to showbiznis. Oh. Je to športovec. Táto kategória je správna. Športovkyňa vrcholová? Áno, alebo takto. Dosiahla vrchol? Dosiahla niekoľko. Vrcholov dosiahla niekoľko. Najväčšie vrcholy. Čiže mala aj medaily. Áno. Ste trénerka? Áno, je trénerka. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.